Takže teraz sme si uložili projekt v rámci formátu, ktorý komunikuje s programom Audacity. Máme ho uložený ako piliere zeme. Nahrávka je odčumená, je normalizovaná s tým, že boli by sme radi, aby ste nám ukážku posielali vo formáte MP3, ktorý si vytvoríme následovne. Ideme do súboru, exportovať a dostáva sa vám tunak možnosť exportovať to vo formáte MP3. V prípade, že váš program vám neumožňuje exportovať nahrávku vo formáte MP3, je potrebné si program Audacity o tento mini programy, ktorý to umožňuje, upgradeovať. Podrobne je to napísané v našich písomných inštrukciách, ktoré sme vám zaslali. Takže v tom momente zvolím nejaký názov súboru. Názov súboru od vás chceme v takom formáte, aby ste si dali nejakým spôsobom, aby ste program označili tento súbor vašim menom. Ja konkrétne používam skratku Maple s tým, že urobíte potom podtržník a dáte názov knihy piliere zeme. Ja už takýto formát mám, použijem jednotku. Tým pádom dám ďalej uložiť a program ma vyzve, aby som vyplnil takú malinkú tabuľku. Takže v rámci tejto tabuľky si môžete zvoliť svoje meno. Ja používam nick Maple. Názov skladby vždycky uvádzam názov knihy, v tomto prípade Piliere zeme. A názov albumu uvádzam priezvisko autora, to znamená Follett, Ken Follett. Môžete uviesť aj jeho krstné meno. Číslo skladby nevyplňujem a rok môžete uviesť 2014, žáner ukážka z knihy. Ukážka z knihy. Keď sú takto vyplnené tieto metadata, stlačíte OK a týmto spôsobom sa program exportuje vo formáte MP3 do vašeho miesta. Teraz máte teda vytvorenú kvalitnú ukážku, ktorá je odčumená. Môžete sa kedykoľvek vrátiť k jej editácii, keď si otvoríte vo formáte, ktorý je súčasťou programu Audacity. Prípadne, keď už ste s ňou úplne spokojní, môžete vytvorený MP3 súbor nám e-mailom poslať na známy e-mail ukážky@všetky.sk. Ďakujem vám za pozornosť a želám vám veľa radostí pri tvorbe ukážok z kníh.